Mýtus je príbehom. Príbeh rozprávaním. Keď sa mýtus stretne s rozprávaním, ktoré sa chce dostať mimo čas, zrodí sa film. Ten prvý náš patril zvláštnemu hrdinovi našich dejín, ale otvoril priestor pre hrdinov celkom iných. Neskôr sa stretol s výtvarnom, slovom, prepojil ich a ponoril nás do sveta stretov dejinných udalostí s veľkými rodinnými generačnými drámami. Následne sme dostali šancu objavovať krásu v jednoduchosti malého človeka, v zákutiach špajzí našich starých mám, aby sme sa odrazili do reality, ktorá začala príbehy rozprávať sama. Nie, nestačí len postaviť kameru a príbeh nasnímať. Nestačí len nakresliť tvár a nechať ju rozprávať. Bolo by málo nechať prírodu, aby pôsobila, pokiaľ by nebol niekto, kto tomu všetkému rozumie. Niekto, kto okom videné ohraničí okom kamery a naplní ho svojím majstrovstvom. Schopnosťou vypovedať o hĺbke prostredníctvom fantázie, zobrazovať skutočnosť prostredníctvom empatie k nej, či zanimovať svet vďaka schopnosti vidieť ho celkom inak, než ostatní. A to, čo sme videli a vidíme v tichu tmavej sály, je zrazu odraz tej najjednoduchšej schopnosti rozprávať príbeh v pohyblivom obraze. Príbeh, ktorý má šancu stať sa mýtom.